Takže čaute, ja vás tu zdravím a ja zdravím dneska všetkých chlopov a chlopine, ktoré sledujú toto video a dneska si ideme predstavovať elektrickú kolobežku Kukirin C1 Pro. Ako som spomínal, ideme si predstavovať Kukirin C1 Pro. Takže je to elektrická kolobežka, ktorá má 800W motor, 26 A baterku. Má to všelijaké funkcie, napríklad má to dve sedadlá, košík predu. Tuto sa to naštartuje. Takže nabehal som na tom 22 km, to sú svetlá, smerovky, trúba. Pamätáš to poslednú rýchlosť, má to 1, 2, 3. Maximálna rýchlosť tohto 45 km za hodinu. A podľa mňa je to veľmi dobrá kolobežka za toľko peňazí. Povedzme, že 480 € to stálo. Má to predný tlmič, má to platničky, normálne platničky, má to lánkové brzdy, opierku to má na chrbát, aby spolujazdec tak proste nemal troška krivý chrbát. Späťáky, to už bolo k tomu. Takže všetko je v poriadku. A testovaciu jazdu. Ideme na testovaciu jazdu. Sa dá mobil do kapsy a môžeme ísť. Ideme, začíname normálne trojkou. Auto. Brzdy to má veľmi dobré. Počkáme, nech prejde. Ideme. Dobre, nemám zapnutú príľubu. No je. Takže ideme. Pomaličku mám to. Udržiavací vás, to bude ďalšia. To je dneska premávka v Bratislave a som ani nikdy. Dáme plný kotol, som tomu prikúril teraz. Brzdíme, smerovka. Ideme babetu. Ideme úplne hore kopcom. Zakúrim tomu. Troška jamy. Jo. Kúrime. Strašne tomu pomáhajú tie gumy, ktoré strašne dobre tlmičia, pretože sú 14-palcové gumy. Tá vidlica je tak troška, že na prd je tam a tie gumy strašne veľmi tomu pomáhajú. Škoda, že vzadu nie je odpruženie, ale veľa by ste chceli za nejakých 480 €. Ideme teraz dole kopcom. Troška tomu zakúrime, koľko sa bude dať. Fajná pláta, skoro som spadol, skoro som sa tu rozdzigal. Fajná dzigačka. Ideme po takej troška rozbitej ceste. Čo teraz fakt bude cítiť tie gumy. Že pomáhajú. Ja pre nejakého takého malého človeka, ako som ja, tak by som si nahal kľudne aj nafúkané gumy na nejaké 2,1 bar, lebo pomáhajú tie gumy. Keď si nejaký ťažší človek, tak by som si nahal ešte menej, aby sa tie gumy troška rozplácli a pomáhali ešte viac. Toto sú bodyšky, skarbolky.
sa tu rozdzigám celý. Plný kotol. Vyvezíme, vidíme taký helikopčikom. Plný kotol. Od prednosť. Plný kotol. Ide to veľmi dobre. Mám nejaké 3 paličky, čo je 3/4 batérie. A to som mi zapol tempomat na 43 a ja tu lietam proste. Je to veľmi dobre, je to veľmi svižné, proste je to pomer cena výkon. Za tie peniaze je to veľmi slušná kolobežka. No a tu by som chcel svoje video ukončiť, takže čauky, mňauky.